Či už chcete nakúpiť originálne darčeky, zažiť príjemné stretnutia, ochutnať rôznorodé jedlá alebo si len užiť sviatočnú atmosféru, Vianočný trh je pre vás tým pravým miestom. Navštíviť ho môžete už počas tohto víkendu od 8. do 10. decembra. Bude na Letnej ulici, v časti pešej zóny a na parkoviskách. Prevádzkové hodiny sú v piatok od 10. do 18. v sobotu od 8. do 18. v nedeľu od 8. do 12. Prestánky s občerstvením a doplnkové služby budú služby poskytované do 22. hodiny. Ako už býva zvykom, prezrieť si budete môcť približne 100 predajných stánkov. Okrem spotrebného a potravinárskeho tovaru budú tu aj stánky s občerstvením. Máme dve lokálne mesiarske firmy, ktoré budú ponúkať aj zabíjačkové špeciality, samozrejme, že aj vianočné špeciality. Potom to budú stánky s občerstvením, klasickým občerstvením, s doplnkovými službami, čiže nebudú chýbať langoše, trdelník, palacinky, gofry, wafle. A samozrejme z nápojov to bude punč, varené víno, medovina. Okrem toho bude sortiment doplnený o cukrovinky, prípadne nejaké vianočné ozdoby a suché plody. Sviatočnú atmosféru bude dotvárať aj kultúrny program, ktorý sa uskutoční v piatok a sobotu. V piatok vystúpi Základná umelecká škola so svojím vianočným programom a po Základnej umeleckej škole vystúpi superstaristka Marietka Mareková so svojou kapelou a so svojím vianočným koncertíkom. V sobotu sa môžeme tešiť na babkové divadlo Babadlo so svojím vianočným programom, hlavne pre detičky, ale aj pre starších. A v povedňajších hodinách o 16.00 vystúpi spevacké trio Rosa, po nich vystúpi spevacká skupina Lipa, ktorá bude neskôr aj spievať v rámci trhov a spievať rôzne vianočné koledy a tak ďalej. Koledy a melódie budú obyvateľom Spišskej Novej Vsi znieť počas všetkých troch dní tiež z kostolnej veže. Vianočný trh patrí k obľúbeným decembrovým podujatiam a v našom meste sa uskutoční už po 33. krát. Srdečne pozývame všetkých obyvateľov na či už Vianočný trh alebo ostatné akcie organizované Mestským kultúrnym centrom. Prajem vám príjemné prežitie predvianočných dní a verím, že sa uvidíme. Držte nám palce a tešíme sa na vás.